Máme novú spolubývajúcu a je to šlepa mačička. Hovorí sa nevidiaca. Pardon, šlepa nevidiaca. Predstavte nám. Mňau, Kalimera, volám się Kitty a pochádzam z Cyprusu. Predstavte že i vy mne. Mňau, naozaj nič nevidíš? Ani homeno lajeno. No tak všetci opíšem, dobre, že by si mala predstavu. Volám się Murko a som na čisto bilý kocúr. Me prezývajú snehová vločka. Od hlavy až po špičku chvosta nemám na sebe ani jednu tmavú škvrnku. Och, ty musíš byť šumný kocúr, škoda, že ce nemôžem vidieť. No ta veru, že biely svalnatý krasavec. Teraz sebe lížem svoju bielu lesklú šerst. A teraz bielu lapku. Och, ta ja švicím jak nejaký biely nanuk. A keby si videla, co dokážem so svojím chvostom. Biely vocas. Kitty, a ja som stredoazijský ovčak a mám 60 kg. Táto šece nemám bac. Nie, s mačkami som v pohode. Zabíjam iba jeleňoch. Kitty, a ja som Gabi a som írsky sveter. Seter, však nám na to príde, ty glupa. Hej, seter. Seter. Ahoj Kitty, ja som Texas, teší ma. A som mexický naháč. A noším rúžovú sukničku, aj crop top. Celý kostýmček. Pampi, dobre som povedal, ne? Kitty, že toto je naša svorka. Radzi sme sa spoznali. Môžeš u nás bývať, dokým sebe nenájdeš nový domov. No darmo, ale máte to tu pestre. Ceším się.